Počúvam všetko jedným uchom, no a druhým von. No napriek tomu registrujem stále každý zlom. Dobrých vecí je málo a tých zlých je milión. www.neperemenegativa.com. Keď vstupnem do hovna, tak si ho utrem o trávu. Nefandím Biblii, Torea ani Koránu. Mám vlastnú filozofiu, ide len o karmu. A niekedy trochu aj o to, čo zabalím do blantu. Furt neviem šoferovať a furt nemám vodičák. No aj tak s sebou sedím v aute, lebo viem, že čo a jak. Zaplatím za benzín a nemusím sa stresovať. Smejem sa na tom, jak sa z teba stáva psychopat. Pozri sa na mňa, ja som v pohode jak na váliu. Napriek tomu, že plávam v špinavom akváriu. Ide po mne poisťovňa, sociálka a aj daňové. A že nemá dropa. Frajerka sa so mnou nehádá, lebo nemá jak. Som na tom tak, že sa mi nedá ani nadávať. Počul som na stage už skoro všetky urážky. Aj staré, aj nové, aj dobré, aj klasiky na matky. Zober mi všetko, čo mám, aj tak toho není veľa. Aj tak sa stále budem smiať jak Bela Bugár. Som spokojný a uvoľnený mladý sedlák, lebo som nad vecou a viem, že na mňa nemáš ty čurák. Čo je? Niekedy nemáš na výber. Čo je? Musíš byť na silu flekma. Čo je? Niekedy to inak nejde. Čo je? Musíš byť na silu flekma. Čo je? Niekedy nemáš na výber. Čo je? Musíš byť na silu flekma. Čo je? Niekedy to inak nejde. Čo je? Toto mi hraje v hlave. Vždy keď vidím vaše negatívne tváre v dave. Keď vidím jak ste pochopili, že to stane klame. Nejste sami, pozrite sa okolo a všade budú ľudia, ktorí potrebujú šťastie. To mi hraje v hlave. Vždy keď vidím vaše negatívne tváre v dave. Keď vidím jak ste pochopili, že to stane klame. Není to len občas, ale stále budú ľudia, ktorí potrebujú aspoň malé šťastie. Toto mi hraje v hlave. Vždy keď vidím vaše negatívne tváre v dave. Keď vidím jak ste pochopili, že to stane klame. Nejste sami, pozrite sa okolo a všade budú ľudia, ktorí potrebujú šťastie. To mi hraje v hlave. Vždy keď vidím vaše negatívne tváre v dave. Keď vidím jak ste pochopili, že to stane klame. Není to len občas, ale stále budú ľudia, ktorí potrebujú aspoň malé šťastie. Valcuriť, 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 valcuriť i ty valcuj mi moju riť. Valcuriť, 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 valcuriť i ty valcuj mi moju riť. Valcujme si navzájom rytne, urobme si spoločne, hromadne a dálny výčer. Valcujme si do kríža rytne, máme sa tak radi, že si valcujeme rytne do piče. OK, a teraz pekne všetci. Všetky palce nahoru. OK. OK. Ale majú ti nás, ale. Má. Má. Ale je dole. Moju riť, valcuriť, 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 valcuriť i ty valcuj mi moju riť. Aby vám to porúpalo všetkými zmrdí. To sme dopadli, ty kokot. Všichni. Ty kokot. No nic, jdem to dát na +6. Kokot! Je tam.
prší, len sa leje, prší, len sa leje. Čo je? Slovo za slovo, prší, len sa leje, prší, len sa leje. Čo je? Zime ceci, prší, len sa leje, prší, len sa leje. 90 BPM, prajem všetko najlepšie, veľa šťastia, veľa zdravia, šťastné a veselé, prší, len sa leje. Jož ide VV, teď ako bež? No to je on vyšetl. Slovo za slovo, prší, len sa leje, prší, len sa leje. Čo je? Zime ceci, prší, len sa leje, prší, len sa leje. 90 BPM, prajem všetko najlepšie, veľa šťastia, veľa zdravia, šťastné a veselé, prší, len sa leje, ale váš web funguje. Zdravím celú vašu bandu a DJ a Spanka tiež. Prší, len sa leje na celý slovenský rap, bodaj by sa utopili všetky srnky skurvené. Milá moja, zatvor dvere, lebo bude kurva zle, už sem nepustíme ďalšieho, čo to za stoje. Pravá hlava, prvá, druhá, pod, makaj, zaber, čekuj, jak to zo mňa srší, pod, zo mňa prší na zem. Nepovedal som, že by som nechcel byť ten posol pravdy, žiadna žúrka, ale búrka, tak si kurva zober dážnik. Čo je? Áno, ešte raz, prší, len sa leje, prší, len sa leje. Čo je? A teraz pre zmenu, milá moja, zavri dvere, nech už ďalší nepreleze. Čo je? Veľká voda bere všetkých, čo sú na piču, a ja sa na tom z okna smejem. Čo je? Sodom a Gomora, potopa do roka, tu všetci na 100% po kapete, po kolená vo vode a furt držím tu pochodeň. Až keď ma to utopí, tak pochopí, že toto je ten, čo to robí tak, jak má, keď to už nikto nezvláda. Nezdáva sa, odoláva, aj keď hrozí záplava. Nádych, výdych, prvá, druhá, pod, makaj, zaber, sleduj, jak to zo mňa srší, rap zo mňa prší na zem. Nepovedal som, že by som nechcel. Toto není normálne, prisám Bohu. To si děláš prdel. To je, ale toto je fakt niekto chorý, ty kokot. Že? Jak to možné? Hej, to si robíš piču. Ani... Víš, že padlo? Ne. Hej, alebo vieš, co bych spravil? Zbytečne No. nás. Tam bych tam čil a vyházal bych tam ty sakoláky na stry. No, teďko tam nejedem a naházíme mu to tam. Hej, samé poradíš mi? Jedeme tam. To poďme keď tak. No poď.
Konečne, kurva. Krásná vec. Deli. Tyvo, co to tam dělá v tom, kdo to je? Tak je hovno. Zažil si voľa kedy to, keď si sa dosral a vysral si malého polmetrového novorodenca. Alebo keď sa nemohol vysralo, ti trčal 30 cm korbáč z prdele. Ešte Aneška ne? Jo. Poznáš ten pocit, keď si chceš prdnúť, črevo mi ide úplne roztrhnúť, z rici mi ide točená zmrzlina, hovno je veľké jak černozvíka cicina. Brec. Nazdar vsacané. Nevaj, búb. Čo vy ste šulíni, vole? Nehovoril som s Mikačko?